Rally show v Bloviciach využili mnohé posádky ako test pred prvou veľkou súťažou Rally Šumava a takto ju vnímal aj jazdec, ktorého rovnako v susednej Českej republike považujú za mimoriadne talentovaného. Posádka Stilex Tuning Motorsportu pôvodne chcela absolvovať celý seriál medzinárodných majstrovstiev Českej republiky s vozidlom Ford Focus VRC vo farbách týmu Stilex Tuning Pro Sport, teda spoločne s posádkou Tomáš Hrdinka, Petr Gross, ktorí budú opäť jazdiť s vozidlom Subaru Impreza VRC. Dnes už vieme, že aj na Šumavu vyrazil Béreš predsa len so svedčenou Corolou. Tak vlastne Blovice ešte tiež plánujem ako v rámci tréningu. Vlastne teraz sedím v tom aute poprvýkrát a chceme čo auto najlepšie vylepšiť, aby to dobre fungovalo, aby sme mohli trošku viac popridávať na Šumave. Václav Pech junior predviedol novú zbraň na sezónu. Aktuálny model Ford Focus VRC 2003. Úplne nové auto, dokonca už s radením pod volantom. Včera jsem se s tím autem svez vlastně jenom za normálního provozu, aby jsem si ošel řazení a všechny možný čudlíky a hyblátka, ale je tam v podstatě víc všeho možného než v starém autě, tak mi to bude určitě celý Blovice trvat, než se s tím autem naučím. Už po úvodných zoznamovacích jazdách bolo jasné, že trať bude veľmi rýchla. Nakoniec sa ešte povrch menil z mokrého na zľadovatený, alebo naopak z mokrého na suchý. Skrátka náhle zmeny podmienok hodné veľkej súťaže v Monte Carle. Už v prvej rýchlostnej skúške potvrdil víťazné ambície Pech, ktorý zvíťazil pred Imprezou Hrdinku o 5,5 sekundy. Štvrté miesto sa ušlo Corole VRC s Karlom Trneným. Áno, odhadujete správne. Medzi týchto jazdcov sa dostala posádka Béreš Starý a umiestnila sa podľa papierových predpokladov na 3. mieste za víťazným Pechom a 2. Hrdinkom. Aj napriek skutočnosti, že nastavenie diferenciálov nebolo optimálne. Ich doľaďovanie upravoval Jožko ešte aj po rýchlostnej skúške 2, kde sa pridružili menšie problémy s brzdovým pedálom. Je neuveriteľné, že napriek takýmto zľadovateným úsekom sa najrýchlejším posádkam darilo dosahovať rýchlostné priemery cez 110 km za hodinu. Václav Pech počas celej krátkej, no nie ľahkej súťaže nezaváhal vážnejšie ani raz. Vlastne okrem druhej zo 6 rýchlostných skúšok, kde pustil Hrdinkovi presne 1 sekundu. No a poslednej, kde už vlastne o nič nešlo a dovolil svojmu konkurentovi na Subaru stiahnuť ešte necelé 2 sekundy. Vážny problém pre Jožka nastal v úvode rýchlostnej skúšky 4. Pár metrov po štarte došlo k uvoľneniu brzdovej hadičky. Už 2 rýchlostné skúšky predtým pociťoval problémy Jožko s brzdným účinkom. Tu môžete vidieť, ako musel pri brzdení do zákruty našlapávať brzdový pedál. Tak na prvých 3 RZ sa nám jazdilo veľmi dobre. Čiže sme mali nejaké menšie problémy, ale ktoré sme spravili. A vlastne na 4. RZ hneď po štarte nejakých 150 metrov bola jedna pravá zákruta, kde som už brzdil s očami, len nevedel som dobrzdil, lebo sa povolila jedna brzdová hadička a tým pádom sme išli bez brzdy celú jazdetu, tak sme si povedali, že radšej sa nezabijem, ale končíme pretekov. Zložitú situáciu zvládol výborne, udržal vozidlo na ceste a radšej odstúpil. Lepšie tak, ako by mal dopadnúť, povedzme ako dvojica Prokop Možný. Tí havarovali v zdánlivo neškodnej situácii. Václav Pech si užíval jazdu s novým autom, s ktorým bude opäť útočiť na titul majstra Českej republiky v tých veľkých medzinárodných majstrovstvách a dúfajme, že ho uvidíme aj na Slovensku. Až do konca súťaže ho teda vážnejšie neohrozil jediný súci súper Tomáš Hrdinka. Na jeho obhajobu treba povedať, že krásna Impreza ho znervozňovala pri testovaní, pred štartom a ani počas súťaže nešiel celkom v pohode. No a nakoniec, veď o nič vážne nešlo. Bola to naozaj len zoznamovacia súťaž, riskovať by nemalo veľký zmysel. Tak já si myslím, jak my, tak Tomáš jsme tam měli oba 2 rezervu, byla to taková zdravá rezerva, nechtěli jsme asi moc nikdo riskovat, protože ta trať tady byla hodně náročná a neriskovali jsme. Jozef Béreš si teda v Bloviciach na Forde Focus veľa nezajazdil, ale opäť sa prejavil ako dospievajúci mladý muž, bojovník, ktorý vie, kedy má ubrať, či dokonca zastaviť. I tak mu želáme, aby jeho dodávateľia vedeli auto pripraviť na lepšej úrovni. A na Šumave držíme palce.
To je na dnes zo Športmotora všetko. O týždeň dovidenia.